Ďakujem pekne, vážené dámy. Verím, že sa emócie upokoja a budeme teraz môcť naozaj veľmi vecne konštatovať niektoré dôležité skutočnosti, ktoré v posledných dňoch rozvírili diskusiu ohľadne darovania celej protivzdušnej ochrany Slovenskej republiky Ukrajine. Myslím si, že v tomto priestore zaznelo obrovské množstvo hoaxov. Najmä je prekvapivé, že zazneli z prostredia krajskej prokuratúry. V rámci toho vysvetľovania potom sme si všimli mnoho podporných článkov a reportáží, ktoré vlastne to mali potvrdiť. Tak dovolte, aby som poprosil pána štátneho tajomníka Igora Melichera, ako aj splnomocnenca poškodeného pána doktora Davida Lindnera k tomu, aby tieto podrobnosti stručne uviedli a ja potom ešte takisto dodám niekoľko politických stanovisk, takže poprosím pána štátneho tajomníka. Ďakujem pekne, pán minister. Na začiatok musím povedať, že Ministerstvo obrany podalo od roku 2024 11 trestných oznámení. Vychádzali sme zo zistení Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý sa vyjadroval práve k darovaniu vojenskej techniky na Ukrajinu. Ide celkovo o sumu 692 miliónov eur. Odhľadnúc od toho, že mala táto technika takúto vysokú hodnotu, takmer 3/4 miliardy eur, mala ešte aj úžitkovú hodnotu, tzv. Užitočnú hodnotu, pretože tvorila pilier protizdušnej ochrany Slovenskej republiky. To znamená, že to je tá hlavná kľúčová zložka obrany Slovenska, alebo obrany krajiny, ktorú keď krajina nemá, je ohrozená na svojej bezpečnosti. Treba sa zamyslieť a zamerať na to, čo reálne povedal aj krajský prokurátor na svojej tlačovej konferencii, pán Remeta, pretože z môjho uhla pohľadu urobil jednu politickú tlačovú konferenciu. A my si musíme zákonite klásť otázku, vedel o tomto generálny prokurátor? Vedel generálny prokurátor o tom, že jeho podriadený prokurátor bude robiť takúto tlačovú konferenciu? A prečo sa nevyjadril v podstate prokurátor krajskej prokuratúry, ktorý vyšetrovanie alebo prácu vyšetrovateľa ďalej dozoroval? Z môjho uhla pohľadu, ak odíde preč zo Slovenskej republiky vojenská technika, kľúčový systém protizdušnej obrany za takmer 3/4 miliardy eur a sú okolo toho právne pochybnosti, obrovské zlyhania vtedajšej dočasne poverenej vlády, ja túto kauzu považujem rozsahom za obdobnú kauzu, ako bola tá počas druhej Dzurindovej vlády, kedy sa jednalo o privatizáciu štátneho národného majetku, veľmi podobnú kauzu, ako bola kauza Gorila. Prečo má potom prokuratúra takúto motiváciu, povedzme, zakrývať, alebo prečo sa má motiváciu politicky vyjadrovať takejto závažnej veci? Môže tu ísť o to, že je tu sen o tom postaviť novú vládu, ktorá sa bude skladať z Progresívneho Slovenska a zo strany Demokrati. Pretože ak by bol za darovanie vojenskej techniky protizdušnej obrany právoplatne odsúdený vtedajší bývalý minister obrany pán Naď, celý tento sen o budúcej vládnej koalícii by spadol. Nehovoriac o tom, že tu môžu byť iné personálne alebo kariérne ambície niektorého z prokurátorov, ktorý sa môže do budúcna uchádzať o post generálneho prokurátora a týmto naháňať sebe hlasy v Národnej rade Slovenskej republiky. Veľmi krátko, 3 zlyhania, 3 nelogické veci, ktoré na tlačovej konferencii povedal krajský prokurátor pán Remeta. Najprv, prokurátor absolútne odignoroval celý rád nepriestrelných dôkazov, listinných dôkazov, nahrávok z rokovania vlády, odignoroval kvalifikovanú sťažnosť Ministerstva obrany, odignoroval zistenie Najvyššieho kontrolného úradu, na základe ktorého sme my ako Ministerstvo obrany podávali 11 trestných oznámení a rovnako odignoroval aj právnu analýzu Právnickej fakulty Univerzity Komenského, ktorú o túto analýzu požiadala Európska komisia. Právna fakulta UK vyprodukovala túto analýzu 27. februára 2023. 3 týždne predtým, ako vláda, dočasne poverená vláda v demisii, odovzdala vojenskú techniku na Ukrajinu, pričom Právnická fakulta UK jednoznačne povedala, že vláda v demisii nemá právo na svojom zasadnutí podpisovať zmluvu, ktorá je zmluvou vojenskej povahy a ktorá jedná o dôležitých otázkach v domácej a zahraničnej politiky. Druhé nezmyselné tvrdenie je, že stíhačky MiG-29 nemali žiadnu hodnotu, teda mali zanedbateľnú hodnotu a nevznikla tu žiadna škoda.
Verejnosť musí vedieť, že tu je aj rozhodnutie Európskej únie cez Európsky mierový nástroj EPF, ktoré uznalo preplatenie 46% celkovej hodnoty sumy našej protivzdušnej obrany, kde sa reálne rozprávame o 260 miliónoch eur. Tak si potom reálne povedzme, či táto technika tú hodnotu mala, alebo ju nemala. Keď Európska únia chce priznať 46% z 509 miliónov eur a potom sa tu objaví prokurátor, ktorý v svojej tlačovej konferencii hovorí, že pán Naď s pánom Hegerom, to sú konkrétne členovia bývalej politickej strany, ktorá navrhovala pána Remetu ako generálneho prokurátora, hovorí o nich ako o dobrých hospodároch a že majetok alebo táto vojenská technika nemala žiadnu hodnotu. Túto otázku si jednoznačne musíme ustáliť a na túto otázku musíme odpovedať. Tretí argumentačný faul prokurátora je, že lietadlá neboli použiteľné, nebol na nich servis a chýbali piloti. Treba povedať, že v danom čase lietalo 8 stíhačiek MiG-29, mali sme pripravených 9 pilotov a tieto stíhačky odleteli z aktívnej služby. Boli modernizované a plnili všetky štandardy NATO. Stíhačky odleteli priamo do vojenského konfliktu na Ukrajine. Čiže rozprávať o nich ako o šrotoch je absolútne nezmyselné tvrdenie. Navyše konštatovanie, že neexistovala žiadna možnosť servisu v rámci Európy je rovnako nezmyselné, pretože iba my sme našli firmy, napríklad moldavskú firmu, poľskú firmu, ktorá dokáže servisovať techniku stíhacích lietadiel MiG-29. Napokon dodnes majú Poliaci stíhačky MiG-29, ktoré stále užívajú a práve Poliaci odmietli poskytnúť Ukrajine celú svoju letku stíhačiek MiG-29, kým im nepríde modernizácia v podobe stíhačiek F-35. Hovorí o tom, že vláda v demisii nemala právo odovzdať vojenskú techniku na Ukrajinu, pretože tu sa nebavíme o 30 alebo 60% našej protivzdušnej obrany, ale rovno o 100%. A týmto rozhodnutím vláda v demisii, Eduard Heger, Jaroslav Naď vystavili Slovensko ohrozeniu, znížili jeho obranyschopnosť a odovzdali majetok občanov Slovenskej republiky v hodnote 3/4 miliardy eur do zahraničia s tým, že sme za neho nemali žiadnu adekvátnu náhradu. V tejto veci nekončíme, budeme podávať podnet na prešetrenie postupu prokurátora, pretože jednoznačne prokurátor odignoroval kvalifikovanú sťažnosť, odignoroval právnu analýzu Univerzity Komenského, odignoroval zistenia Najvyššieho kontrolného úradu a viac menej sa stotožnil iba s výpovediami podozrivých, čo my jednoznačne nemôžeme akceptovať. Ďakujem. Nech sa páči, pán doktor David Lindner. Ďakujem pekne. Vidím, že sa táto téma nestretla s vašim záujmom príliš. Dovolím si povedať niekoľko ešte zásadných bodov k tejto téme. Proti rozhodnutiu o zastavení trestného stíhania vyšetrovateľa, ktoré my považujeme za absolútne vecne nesprávne, svojvoľné a arbitrárne, sme podali kvalifikovanú sťažnosť, s ktorou sa pán prokurátor vysporiadal, takže túto sťažnosť zamietol. Táto sťažnosť, respektíve jeho rozhodnutie, reagujúce na našu sťažnosť, je rovnako arbitrárne a vecne nesprávne z viacerých dôvodov. Je potrebné si uvedomiť, že táto kauza má obrovský rozmer a je potrebné povedať, že sa jedná o kauzu, ktorá v prípade kvalifikácie ako porušenia povinnosti pri správe cudzieho majetku s danou škodou má 15-ročnú premlčaciu lehotu. Takže tejto kauze sa budú môcť venovať ešte dvaja generálni prokurátori. Čo je podstatné, z môjho pohľadu ako dlhoročného trestného právnika sa jedná o najmasívnejšie organizované zneužitie moci. Zneužitie moci arbitrárnym a svojvoľným výkladom ústavy, ktorým si vláda svojvoľne rozšírila svoje ústavné kompetencie, pretože v rozhodnom čase bola v demisii a tým zásadným spôsobom narušila trojdelenie štátnej moci. Pretože v rozhodnom čase nemohli o takejto zásadnej otázke vnútornej a zahraničnej politiky rozhodovať bez súhlasu Národnej rady a ratifikácie takejto zmluvy s prezidentom. Čo je dôležité, je absurdné,
aby pán prokurátor Krajskej prokuratúry dospel k záveru, že hodnota darovaného materiálu vojenského bola zanedbateľná a odôvodnil to napríklad aj tým, že v prípade, že by zanedbateľnou nebola, tak stíhačky už odleteli a keďže odleteli, nemáme možnosť urobiť znalecký posudok na ich hodnotu. Aby ste si predstavili absurdnosť takejto právnej úvahy, keď vám ukradnú auto a to auto sa nikdy nenájde, vy podáte trestné oznámenie na políciu a policajt vám povie, že bohužiaľ zrejme tam škoda nevznikla, pretože nevieme identifikovať, respektíve nemôžeme urobiť znalecké dokazovanie vo vzťahu k niečomu, čo už neexistuje. S takýmito absurdnými právnymi úvahami, ktoré majú nepochybne politický kontext, sa musíme vysporiadavať. Ďalšou zásadnou skutočnosťou vo vzťahu k škode, ktorú pán prokurátor Krajskej prokuratúry označil za zanedbateľnú, je skutočnosť, že pokiaľ by tomu tak bolo, z akého dôvodu si vláda v rozhodnom čase uplatnila z Európskeho mierového nástroja 45% hodnoty darovaného vojenského materiálu, celkovo cirka 260 miliónov. Čiže máme tu dve veci. Pokiaľ teda to bolo zanedbateľnou hodnotou, to znamená, že nevznikla škoda a nemohlo sa dospieť trestnému činu, nebol spáchaný trestný čin, tak potom z akého dôvodu sme si tento mierový nástroj uplatnili? Pretože to je kompenzačný mechanizmus, na základe ktorého Európska komisia vždy vyhodnocuje, či došlo k nejakej strate na majetku daného štátu. Samozrejme, pokiaľ by sme vyviezli absolútne nejaký hnoj alebo niečo, čo nemá absolútne žiadnu hodnotu, Európska komisia by nám takéto niečo nepreplatila. Čiže si musíme uvedomiť, buď sa dohodneme, že škoda vznikla a tá škoda je reálna, alebo sa dohodneme, že škoda nevznikla, ale potom si vláda v rozhodnom čase uplatnila Európsky mierový nástroj, konkrétnu škodu, jej kompenzáciu a tým pádom tu vzniká podozrenie z poškodzovania finančných záujmov Európskej únie. Čiže toto sú dve zásadné veci a samozrejme netreba zabúdať na to, že jednotliví členovia vlády mohli byť uvedení do omylu práve hlavným podozrivým pánom Naďom a druhým hlavným podozrivým pánom ministrom zahraničných vecí Káčerom, ktorý vydal stanovisko, že zmluva s názvom Zmluva o vojenskej pomoci nie je zmluvou vojenského charakteru a ktorý vydal stanovisko, ktoré je absolútne svojvoľné a v rozpore s kogentnými normami ústavy, že sa nejedná o zásadnú otázku zahraničnej a vnútornej politiky, napriek tomu, že sme s touto darovanou smrtiacou technikou priamo zasiahli do vojenského konfliktu na Ukrajine na jednej strane proti Ruskej federácii. Čiže toto sú základné momenty, na ktoré sme nedostali odpoveď ani od vyšetrovateľa a ani od prokurátora. A ešte jedna zásadná vec, a tým ukončím tento vstup. Väčšinou sa takéto zásadné ekonomické kauzy riešia v tímoch, kde je množstvo vyšetrovateľov, množstvo operatívnych pracovníkov. Túto kauzu, kde sa jedná o majetok v hodnote cez 500 miliónov eur, riešil jeden vyšetrovateľ, žiaden tím nebol zriadený a robil to bez toho, aby mal operatívnych pracovníkov. Čiže takto vyzerá. Samozrejme je tam dozor prokurátora. Pán generálny prokurátor sa vyjadroval k tomu, že teda nie je spokojný s tým, ako funguje polícia. Tak je treba klásť si otázku, z akého dôvodu dozorový prokurátor v tejto veci nezabezpečil taký rozsah alebo také množstvo dostatočne operatívnych alebo vyšetrovateľov pracovníkov, ktorí by takúto zásadnú hospodárskú kriminálnu kauzu dokázali riadne vyšetriť. Samozrejme nehovorím o tom, že všetky navrhnuté dôkazy, ktorými sme chceli umocniť dôvodné podozrenie z toho, že ten skutok sa stal a viedli k potvrdeniu subjektívnej stránky, teda úmyslu vlády takýmto spôsobom konať, boli zamietnuté, respektíve relevantné podozrivé subjekty v tejto veci neboli vôbec vypočuté. Vyplýva to komplet z vyšetrovacieho spisu, ktorý máme k dispozícii. To je všetko zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne. Pán podpredseda vlády, minister obrany Robert Ďakujem Kaliňák. pekne, vážené dámy a páni, tu je teda veľmi dôležité, aby ste si pozreli ešte raz tlačovú konferenciu krajského prokurátora pána doktora Remetu,
ktorý hovoril veci, ktoré nie sú jednoducho pravda. A je veľmi dôležité zistiť prečo. A na vás ako novinároch, ak si chcete plniť svoju úlohu, je, aby ste ho s tým konfrontovali. Čiže niečo, čo už spomenul pán štátny tajomník. Toto je letová tabuľka MIGov 29 v roku 2022. V tejto letovej tabuľke jednoznačne vyplýva, že v roku 2022 lietalo 8 MIGov podľa jednotlivých trupových čísiel a 8 MIGov vykonávalo túto činnosť. Čiže nie 0 až 1, ako povedal pán krajský prokurátor, ale 8. Zo záväzku zmluvy servisnej vyplývalo, že sa vyžaduje, aby minimálne 7 kusov MIGov 29 bolo nepretržite v prevádzke, čo sa ďalšou tabuľkou, ktorá hovorí o vykonávaní a dostupnosti jednotlivých lietadiel, potvrdilo, že až do toho rozhodnutia vlády, že nechce používať ďalej MIGy, bolo k dispozícii 7 a minimálne 6 lietadiel v plnej pohotovosti. Nakoniec mohli ste to vidieť aj sami, keď v leteckých dňoch v auguste roku 2022 sa lúčili na videu, ktorý máte všetci k dispozícii, 4 lietadlá MiG-29, ale v tom čase ešte prebiehala ochrana vzdušného priestoru našimi vlastnými prostriedkami a teda na samotnej pohotovosti museli byť ďalšie 3. Každý vieme počítať. Pýtam sa, prečo prokuratúra si tieto údaje nevyžiadala, ktoré sú k dispozícii, a hovorila vec, ktorá jednoducho nie je pravda. Že politici nehovoria niekedy pravdu alebo zveličujú a hyperbolizujú, to je fakt. To je vec, ktorá sa nám stane relatívne často a dosť často ste s nami aj nás tým konfrontujete. Ešte častejšie sa stáva vám, že nehovoríte pravdu. Ale prokuratúre by sa to rozhodne stávať nemalo a rozhodne nie na situácii, kedy sa snaží obhajovať jednu z najväčších kauz, ktoré prebehli v rokoch 2023. Rovnako tak nie je pravda, že pán prokurátor tvrdil, že neboli piloti k dispozícii. Bolo ich 9, ktorí boli k dispozícii až do chvíle, pokiaľ sa v záverečnej fáze výcviku 3 pilotov nerozhodol ministerstvo obrany, že zruší tento výcvik v roku 2022 a ďalším už nebudú predĺžovať ich preukazy v rámci tohto výcviku. Čiže mali sme dostatok lietadiel, mali sme dostatok pilotov a dokonca u 5 lietadiel bola vlastne technická spôsobilosť až do roku 2023. To znamená, aj po darovaní stále bolo viac ako 5 lietadiel plne k dispozícii v rámci protivzdušnej ochrany, keby mala ministerstvo obrany alebo vláda záujem. Oni však nemali. A v čom vznikol ten hlavný problém? Ten hlavný problém vznikol, že už rok predtým sa rozhodla vláda bez akéhokoľvek, či už analýzy, akéhokoľvek právneho základu, že výrazne oslabia našu protivzdušnú ochranu. A opäť to zo strany prokuratúry nebolo skúmané. Pretože už v marci odovzdala darom vláda polovičku celej raketovej munície našej protivzdušnej ochrany. Nenapísala, čo som povedal? Marci 22. Nenapísala síce, že o koľko kusov ide, napísali len číslo. Jeden odsek bol napísaný, že ideme darovať materiál Ukrajine. Všetci boli presvedčení, že sú to nejaké vyradené veci, stará munícia a tak ďalej. Bolo to však plne funkčných viac ako 80 rakiet vzduch-vzduch stredného alebo krátkeho doletu na to, aby postupne oslabovali našu obranyschopnosť z pohľadu vzdušných síl. Následne za tým prišlo rozhodnutie, že sa budú uzemňovať lietadlá napriek tomu, že máte v tabuľke potvrdené, že 8 ich lietalo. Prišlo rozviazaniu servisnej zmluvy, aby bol akože dôvod, že tie lietadlá sú vlastne už neopraviteľné. Prišlo k zákazu školiť pilotov a prišlo k odovzdaniu k záveru roku 2022 celej raketovej munície na MiG-29. Čiže naozaj, keď v roku 2023 vláda rozhodovala o tom, že bude darovať MiGy, tak sme už na ne nemali muníciu. A toto je vec, ktorá prokurátoru nejak nezaujala, ale predovšetkým nechápem, že hovorila o 0 až 1 lietadle, keď sú dokumenty jednoducho získateľné, ktoré hovoria o 8. A to považujem za škandalózne. Rovnako tak všetci hovoria o tom, že aký šrot bola aj z 300.
Ako vlastne sa to nedalo použiť a stalo to celý čas v garáži. No posledné ostré streľby S-300 boli v roku 2015, to je pravda, ale posledné ostré nasadenie, teda nehovorím o cvičeniach, bolo v roku 2021 počas známej konferencie Globsec. Čiže ten šrot, o ktorom hovorí pán Naď alebo niektorí predstavitelia bývalej vlády, alebo pán krajský prokurátor, bol aktívne nasadený na protivzdušnú ochranu konferencie Globsec, kde chodili mnohí zahraniční predstavitelia. Tak to iba imitovali? Alebo o čo vtedy išlo? A tu je správna poznámka, ktorú povedal pán doktor Lindner. Tak buď to bol šrot, a potom to malo nulovú hodnotu, alebo potom vláda urobila jeden z najväčších europodvodov ever, kedy si vyžiadala peniaze z Európskej únie na šrot, ktorý už mal nulovú hodnotu. Myslím si, že to je vidlička, z ktorej sa nedá ujsť. Jedno alebo druhé bude pravda a každý si musí vybrať, ktoré trestné stíhanie začnú. Buď to darovali a spôsobili školu, alebo urobili europodvod. Myslím, že v tomto prípade si krajská prokurátora bude musieť naozaj vybrať. A viete veľmi dobre, ten trápny moment z tlačovky na úrade vlády, kedy pán Naď povedal, že mal nejakú analýzu na to darovanie, ktorá to umožňuje, a pán Heger povedal, že žiadnu takú analýzu nevidel. Skúste toto pustiť pánovi krajskému prokurátorovi, nech konečne prestane robiť politické tlačovky a začnú sa opätovne venovať právu a spravodlivosti. Ďakujem pekne. Ak máte ďalšie otázky, nech sa páči. Chcem sa opýtať na tie stíhačky MIG, keď si dobre spomínam, tak pán krajský prokurátor hovoril, že nie, že by neboli letu schopné, ale že v jednom momente plnila úlohy NATO a chránila vzdušný priestor iba jedna stíhačka. Že nelietali naraz viaceré. Nie. Pán redaktor. Je to takto? Ja vám to vysvetlím, hovoríte o dvoch rôznych veciach. Predovšetkým, ako som vám už povedal, hneď po začiatku konfliktu, ešte vôbec predtým, než začali fungovať európske mierové nástroje, ešte dokonca mesiac predtým, než začalo fungovať tzv. UDCG, to znamená nejaká spoločný kontaktná skupina pre Ukrajinu, kde jednotlivé štáty darovávali alebo podporovali Ukrajinu, sa naše ministerstvo obrany rozhodlo, že daruje polovičku všetkej raketovej munície. A z tohto dôvodu postupne utlmovala jednotlivé veci, aby mohla darovať všetko. Čiže tu konkrétne robili kroky na oslabenie funkčnosti MIGov 29 ako našej ochrany. To je rozhodujúce. To bol proces, ktorý je vidieť z toho, že najprv rakety, potom rozviazanie zmluvy, potom zrušenie školenia pilotov. Prečo ste zrušili školenie pilotov v poslednej fáze? To je správna otázka. A potom prišlo to, vlastne máme málo lietadiel, tak už nemôžeme držať tie posledné dni, držať ako keby službu dvoma, ale budeme ho držať len jedným. To neznamená, že zvyšné neboli bojaschopné, ale iba nahlásili, že predtým, než požiadajú spojencov o držanie tej pohotovosti, tak budeme držať pohotovosť iba 1+1, to znamená tým jedným lietadlom. Ale aj ku nemu vždy muselo byť jedno záložné, takže v skutočnosti išlo o dve. Aj v tomto sa pán prokurátor mýlil. Ale to je už len držanie pohotovosti v rámci funkcionality NATINAC alebo Renegade, ako sa aj často hovorí. To, že sú v takomto stave stíhačky, tak to vyšetrovateľovi, to vyplýva aj zo svedectva náčelníka ozbrojených síl, taktiež, ktorý je aktuálne náčelníkom ozbrojených síl. Áno. A tu máte dva dôkazy. Poprvé, naša vláda nevnáša politiku do ozbrojených síl, pretože do ozbrojených síl žiadna politika nepatrí. A po druhé, plnili politické príkazy minulej vlády o tom, že chcú postupne vyradiť, pretože rozhodnutia o zastavení výcviku pochádzajú z ministerstva, nie zo ozbrojených síl. Nechávate náčelníka ozbrojených síl, ktorý podľa vás... Pane, však necháte ma dohovoriť, veď chystám sa vám niekam utiecť alebo niečo podobné, veď tak buďme slušní. Aby som nestratil nič. Fakt, ale vy ste mladí, vy ešte nemáte čo stratiť. Čo sa týka tých rozhodnutí, tie robilo ministerstva obrany, ktoré zrušilo výcvik, ktoré zrušilo ďalšie veci. A ďalej dalo pokyny v tejto veci. Ja viem, o čo sa snažíte. Dvojsej bol nejaký rozkol medzi mnou a náčelníkom generálneho štábu. Som minister obrany, ktorý plní predovšetkým politickú kontrolu nad ozbrojenými silami. Tie majú vlastné velenie, ktoré rozhodujú o bojových aktivitách. Ministerstvo rozhoduje o ich majetku, tak ako o tom rozhodol pán Naď. A velenie ozbrojených síl nemohlo urobiť nič iné, iba sa prispôsobiť tejto situácii a konštatovať. No, ale vy si nechávate... Ja vám hovorím o listinných dôkazoch, ktoré hovoria o tom, že tu lietalo 8 kusov lietadiel v roku 2022
A z toho ďalšie lietadlá, myslím, že 5 alebo 6, lebo niektorým skončili na konci roka 22, ich technické dali sa predĺžiť, ale niektoré mali aj v roku 23 svoje platné rozhodnutia o tom, že môžu stále lietať. Takže tie veci o tom, že boli nefunkčné, proste nie sú pravda, pretože vojenský letecký útvar nevystaví takéto povolenie nefunkčnému lietadlu. A vy sa pýtate, či si nechávam náčelníka generálneho štábu napriek tomu, že nesúhlasím s tým rozhodnutím? Áno, pretože jeho mandát je 4 roky a ja nebudem politicky zasahovať do riadenia ozbrojených síl. To bolo moje stanovisko, ktoré som povedal na začiatku a hovorím ho dnes. Na konci dňa jeho mandát končí, myslím, na začiatku mája. Čiže v tomto zmysle to ani nedáva žiadny logický zmysel. To, čo hovoríte, vyplýva, že velenie ozbrojených síl klamlivými informáciami vlastne znižovalo obrannú schopnosť Slovenskej republiky. Ministerstvo obrany. Ozbrojené síly nemajú na starosti majetok, ktorými disponuje ozbrojené síly. Majetkom vždy disponuje Ministerstvo obrany, nie náčelník generálneho, alebo generálny štáb, alebo náčelník generálneho štábu. Pamätám si ale, že aj pán náčelník podporil to rozhodnutie vlády. To je v poriadku. A čo mal robiť, keď mal taký politický pokyn? Vy hovoríte, že tu bol spáchaný vážny zločin. Áno, zo strany vedenia Ministerstva obrany. A súčasný toho bol aj pán náčelník a vy si ho nechávate. Tak... Ja neviem, či som to dostatočne nevysvetlil. Ešte raz. Z činu je podozrieť predovšetkým Ministerstvo obrany, nie ozbrojené síly. A Ministerstvo obrany dávalo pokyny o tom, že skončí výcvik pilotov na MiG-29, že vypovie zmluvu o servisovaní MiG-ov 29. Tak keď raz vypoviete zmluvu o servisovaní, čo by ste chceli, čo majú konštatovať jednotliví vojaci, že majú stále zabezpečený servis? Nie, povedia, že servis už nie je zabezpečený. To znamená, že čo by ste tak asi urobili po tom, čo ministerstvo vám zoberie všetku muníciu z vašich tankov? Čo má povedať generál? Aj keď to bude najnovší tank na svete, no že ten tank je nefunkčný, pretože nemá muníciu. Čo je na to nelogické, pán kolega. A okrem toho, nevenujete sa podstate, ale snažíte sa to akože urobiť nejaký spor, že čo NG, že čo je podstata? Podstata je to, že nám tu krajský prokurátor klamal do očí, že lietalo 0 až 1 lietadiel a my vieme, že ich lietalo 8. A to je škandál, pán redaktor. To je škandál non plus ultra, aby prokurátor na tlačovej konferencii politickej klamal absolútne. To je neakceptovateľné a verím, že sa tým pán generálny prokurátor bude zaoberať, pretože toto je neprípustné, aby sa dialo z pohľadu orgánu, ktorý má dozorovať nad zákonnosťou. Technicky porovnávame to isté obdobie, kedy on zisťoval a to, ktoré nám uvádzate vy? Áno. A je teda pravda, že lietalo naraz iba jedno lietadlo? Nie. Nie je pravda. Nie. Vy si pletiete jednu vec, ja to znova veľmi dôstojne vysvetlím. Lietadlá, ktoré máte k dispozícii, plnia niekoľko úloh. Jedna je samotná služba ochrany vzdušného priestoru, v ktorej sú buď dve, alebo jedno lietadlo v pohotovosti, pripravené okamžite k vzletu, plne nabité raketami, spolu s minimálne jedným lietadlom v zálohe. Takže nikdy nemôže byť jedno. Musia byť vždy minimálne dve. Štandardné pravidlo je minimálne 3, lebo dve majú byť na pohotovosti, nabité, pripravené k vzletu. A vždy to tak bolo? A potom áno, vždy. A tuto máte vlastne konkrétne záznamy v tých materiách, ktoré kedykoľvek mohla generálna prokurátora si nechať sprístupniť, že do poslednej chvíli, do rozhodnutia Ministerstva obrany o uzemnení MiG-ov 29. To nebolo technické rozhodnutie, že už vlastne nefungovali. To bolo politické rozhodnutie, že 8 lietajúcich MiG-ov uzemním, potom im následne ponechám väčšine z nich teda vypršať ich technický preukaz, keď to takto poviem. Napriek tomu v čase darovania, to znamená 3/4 roka po rozhodnutí o tom uzemnení, ešte stále malo 5 lietadiel plne funkčné papiere. Akurát, že na niektorých sa už 3/4 roka nevykonával žiaden servis, hoci sa mal, to je dôvod, prečo odleteli len 4, ale schopné v ten rok, o ktorom hovorí pán krajský prokurátor, lietalo ich 8. To je proste fakt. A on nám hovoril na tlačovej konferencii, že 0 až 1. A to je škandalózne. V roku 2021, keď Globsec chránila tá S-300, s akými raketami pán krajský prokurátor hovoril, že všetky boli po životnosti od roku 2021? Na týmto sa treba zamyslieť. To znamená, zase máte len jednu vidličku. Buď teda... Ale ja som tu nie na to, pán redaktor, aby som plnil úlohu prokuratúry. Ja len poukazujem na fakt, že pán krajský prokurátor nám na tlačovej konferencii nehovoril pravdu, alebo sa ju snažil z neznámych dôvodov zamlžiť, preto sme ju označili za politickú tlačovku. A znova sa k tomu vrátim. Ak Ministerstvo obrany rozhodlo o nasadení S-300 na ochranu Globsecu, tak ho tam asi nenasadilo bez rakiet. Sedí? Čiže malo rakety? To si viete asi vyťahnuť, predpokladám, že podobne. Určite áno, nebudem za nich robiť úlohu, to je ich úloha, aby to zistili. Ale ak ju nasadili aktívne, museli ju nasadiť aj s raketami, pochopiteľne. No iste.
Iba, že by teda nasadili bez rakiet a potom to vlastne bolo naozaj iba fiktívna práca s 300 a zase zásadný problém, že tu niekto porušoval zákon, pretože predvádzal sa, že on má a chráni protivzdušný priestor, ak tam nemá rakety, potom by sa dopustil trestného činu, proste podvodu, lebo všetkým toto jasne dal na okraj, že toto stačí na ochranu samotnej konferencie Globsec. Ak ho teda nechránil, no tak to bude asi nejaký iný trestný čin zase, že? Vieš, že v mierových časoch sú nasadené S-300 s raketami po životnosti? Myslím, no tak to sa treba opýtať pána Naď. No to je presne otázka, že aké boli po životnosti. Jasne, aj teraz, aj vtedy rovnaké. Čiže Ja s vami absolútne súhlasím, ale pýtate sa nesprávneho. Ja som nenasadzoval naše systémy mimo ich životnosti, to znamená, nasadzovalo ich ministerstvo obrany v roku 2021 a treba sa ich opýtať, či mali rakety po životnosti. Ale ak nasadili tento systém a nebol po životnosti, znamená, že zase tu niekto klame. A my to nie sme. A do roku 2020, keď tie teda rakety boli po životnosti od roku 2017, tak za vašej predchádzajúcej vlády, viem, že ste neboli ministrom obrany vtedy, bolo nasadené tá S-300? Čiže sme my zodpovední, hej. Pán redaktor, ešte raz. To ja neviem, pán redaktor, či bola nasadená v tomto smere. Ja som... Zistiť, či tie rakety sú alebo nie sú. Pán redaktor, ja chápem to nasadenie z pohľadu ochrany pána prokurátora. Ale je to tak, pretože keby ste vás to zaujímalo, tak ja som vám povedal teraz posledné nasadenie, ktoré bolo oznámené, že bolo nasadené na ochranu roku 2021. Tak sa pýtajte vy, pána prokurátora, že čo si o tom myslí a môžete sa pýtať aj ďalších, že teda ako to bolo vykonané, tých, ktorí tu boli pred nami. Ale vy sa snažíte dostať zase ku druhej svetovej vojne a pýtať sa, či náhodou Smer nemá zodpovednosť za to, že či nebolo úspešné Slovenské národné povstanie. Ja vás pekne poprosím, venujte sa tomu, čo je dôležité a ja vás len vyzývam, skúste ich s tým konfrontovať. Či to skúmali v tom spise, či sa naozaj zaujímali okrem toho, že im iba niekto povedal, že lietalo jedno lietadlo, ale v dokumentoch sa ukazuje, že ich lietalo 8 a to je základný problém. A čo robí, máte informácie teda, že čo robí ten policajný vyšetrovací tím Darca, ktorý sa mal vlastne zaoberať týmto, keď hovoríte, že to bol iba jeden vyšetrovateľ? Pán redaktor, ja som vám tu povedal jednu dôležitú vec. My nevstupujeme politicky do vyšetrovania ani do vecí, ktoré súvisia s tým, ako sa vykonávajú naše trestné oznámenia. My len hovoríme, že sme podali 11 trestných oznámení, hovoríme o tom, že žiadame, aby boli riadne vyšetrené. A to, čo sme videli tento týždeň na tlačovej konferencii Krajskej prokuratúry, boli ten politický cirkus. A teraz, keď zistíme, lebo ja som sa to začal pýtať na základe tej informácie od pána prokurátora, že to naozaj bolo jedno lietadlo? Dostal som papier, ktorý hovorí 8. Dostal som garanciu, ktorá hovorí o tom, že v rámci tej zmluvy bolo k dispozícii minimálne 7, malo byť vždy. Čiže raz bolo takých 7, inokedy iných 7, ale 7 bolo napísané, že až do samotného územnenia bolo plne k dispozícii. Tak čomu mám veriť? Dokumentu, ktorý je na vzdušných silách, alebo na vojenskom leteckom útvare, alebo nejakým rečiam, ktoré vedie krajský prokurátor. Tak mi povedzte. A mal pri preverovaní prokurátor všetky tieto podklady, ktorými teraz argumentujeme? A on má predsa tieto veci má mať. A ak ich nemá, tak je to zlyhanie orgánov činných v trestnom konaní. To je to, čo vám hovorím stále, že to bolo vyšetrované od začiatku tým systémom, aby sme to zamietli pod koberec. To je celé. Chcem sa jednu otázku k hodnote stíhačiek opýtať, že do akej miery máme veriť tomu, hovoríte o vysokej hodnote stíhačiek, zároveň ešte vaša vláda. V roku 2018 rozhodla o tom, že vymeníme tieto stíhačky. Áno. Už vtedy tak minister obrany Smeru, ako aj vedenie ozbrojených síl, vzdušných síl hovoril, že tie stíhačky sú vysoko chybové, že nevydržia ani hodinu vo vzduchu bez servisu. Čiže do akej miery máme veriť, že tie stíhačky mohli mať vyššiu hodnotu ako tých 200 miliónov? Ešte raz, pán redaktor. Každé lietadlo vrátane F-16 má neuveriteľne veľa poruchových hlásení. Každý stroj, F-18, F-35, všetky majú svoje, pretože to je extrémne zložitý organizmus. Máme momentálne 10 lietadiel F-16 a poprosím vás, kľudne sa opýtate vzdušných síl, koľko z nich dnes lieta. Každý letecký prostriedok je mimoriadne náročný. Veľká časť z neho je neustále servisovaná, ďalšia časť je na pohotovosti a ďalšia časť plní úlohy výcviku. Preto v zásade aj teraz smerujeme k tomu od začiatku, že 14 je jednoducho málo na to, aby to bolo plne funkčné a mohli sme robiť všetky úlohy, ktoré vzdušné síly majú mať. Má ich byť 18. To je to, o čom teraz debatujeme aj so Spojenými štátmi v súvislosti s nákupom a schválil nám kongres teraz vlastne možnosť nákupu ďalších 4. Čiže to nie je rozdiel, a nie je to o tom, či je niečo kvalitné alebo nekvalitné. Jasné, keď chcem demagogicky hovoriť o tom, že je to nekvalitné, tak samozrejme poviem. Čo je však pravda, áno, jednoznačne MIGy boli vyrobené, mám tu aj ich výrobné roky, od roku 89,
tie 4 alebo 3, ktoré boli neletuschopné, slúžili ako nejaká zásobareň náhradných dielov vo veľkej miere. A potom sú tu lietadlá vyrobené od roku 93 až do roku 96. Čo nie sú až také úplne super staré črepy v porovnaní s tým, s čím iným pracujeme na ozbrojených silách. A zároveň boli v roku 2004 až 2006 modernizované na štandardný NATO. To znamená navigácia a komunikácia, to je rozhodujúce, aby ste sa nezostrelili v rámci priateľského fungovania a zároveň ste mohli komunikovať a aj navigovať podľa štandardov NATO. Čiže modernizované 29 dostala ukrajinská armáda. Dá sa povedať, že ak aj nejaké 29 mali, boli určite horšie na tom ako tie, ktoré dostali od nás z pohľadu tejto modernizácie. A ja teraz nespochybňujem tú situáciu, že či by mali nejaké problémy. Áno, tu sú vlastne technické preukazy od každého jednotlivého trupového čísla, ktoré hovoria, že v zásade, ja si to môžem nalistovať, že niektoré z nich mali schválený technický preukaz, keď to poviem ľudovo, až do polky alebo do ďalšieho roku 2023, kedy by sa zase predĺžovalo, keby bolo potrebné, aby lietali ešte dlhšie. My hovoríme o tom základe, o tom rozhodnutí vlády. Tieto technické detaily sa rozhodol komunikovať pán krajský prokurátor. A ja len hovorím, že ma extrémne vyrušuje, ak ja vidím na papieroch, ktoré ak nemal, tak si ich mohol ľahko dosiahnuť, pretože to je za 24 hodín získateľný odpis z tej knihy, a hovoril o tom, že lietalo jedno. To znamená, buď vychádza len z toho, čo mu niekto povedal, a potom je to naozaj škandalózne vyšetrovanie, alebo to úmyselne zamlčal, čo je možno ešte horší prípad. A ešte jedna otázka, nie priamo s tým súvisiaca v súvislosti s KUB. Bola tu požiadavka, alebo respektíve plán darovať aj rakety KUB v roku 2023. Čo sa s nimi odvtedy stalo? Teraz neviem, o ktorej hovoríte, pretože boli darované. To bol ten balík, ktorý vláda neschválila. Čiže čo Aha, s nimi... tieto konkrétne rakety sú, myslím si, ešte u nás na skladoch. Či to nie je dôkaz toho, že keď to nedarujeme, že to nemá hodnotu? Pán kolega, každú z týchto vecí viete technicky predĺžiť, každú z týchto vecí viete použiť, keď vyžadujete. My máme ešte stále, to je posledné naozaj, čo ešte ako tak je, myslím 1 alebo 2 batérie tohto kubu a v prípade potreby tak ich vlastne nasadíme. Nakoniec ste čítali teraz článok, že vlastne urobili nejakú modernizačnú skratku k tomu, aby ich vlastne mohli používať aj dnes na Ukrajine. Čiže to je stále ako tá otázka, ale nesúvisí to s týmto prípadom. My tu hovoríme o tomto prípade, kde bolo hrubo zneužité právo a naďalej je zneužívané, čiže len tak. Ja sa pýtam k filozofii, že či jednoducho to, že niečo nedarujeme, na konci neznamená... Navyše, ale predsa len, aj keď som vám odpovedal... likvidáciu, ktorá nie je lacná. To isté, to je taký tradičný argument, ktorý hovorí pán Naď, že keby sme to nezlikvidovali, budeme musieť za to platiť. Áno, to je štandard, ktorý býva veľmi často prítomný v rámci ozbrojených síl. Ale v tomto prípade sa to ešte nikto nechystá likvidovať a uvidíme, čo sa s tým stane. Ale v môjho pohľadu je veľmi dôležité, že tie MIGy v Poľsku lietajú, že dokonca moldavská a ukrajinská firma dostali atestát, dostali vlastne certifikát od vojenského leteckého útvaru na to, aby mohli servisovať naše lietadla. To, že minister Naď sa rozhodol, že sa to nebude servisovať a zrušila abonentskú zmluvu a nezabezpečil servis pre ostatné lietadlá, len potvrdzuje fakt, že všetko smerovalo k tomuto nezákonnému darovaniu. Ešte k tomuto mi napadla predsa len jedna otázka. Prečo sme teda my roky nevyužívali tie služby Moldavská a Poľská? Povedzme, aj pán Glvač hovoril, že jediná možnosť je robiť cez ten V-Link. No mali sme abonentskú zmluvu, tá bola platná a až by sme nemali abonentskú zmluvu, mohli by sme to robiť cez niekoho iného. Nesúťažiť už vtedy. No pretože to bolo od výrobcu. Servis vám zabezpečoval samotný výrobca. Takisto je vždy, keď máte ponuku na to, aby vám zabezpečoval samotný servis Lockheed Martin, budete ho používať. V prípade našich F-16 samozrejme máme momentálne možnosť predĺžovať aj ďalšie. Po uplynutí tých rokov spolupráce budeme tiež prebiehať na nejakú súkromnú firmu, tak ako by to bolo možné urobiť v Moldavsku. A otázka ešte na pána Kotlára. Dneska prišiel pred vládu so svojou správou. Nedozvedeli sme sa presne, čo v nej malo byť. Či teda viete spresniť, či vy ste sa dozvedeli, čo mali byť tie nové zásadné informácie? Dozvedel som sa to, že tá správa bola prebratá v utajenom režime. Ten dôvod podľa mňa bol predovšetkým preto, že do septembra má byť urobené celkové spracovanie všetkých tých dát, ktoré majú byť. Jednalo sa o nejaké konkrétne tvrdé dáta jednotlivých inštitúcií, ktoré hovorilo o výrazných pomeroch medzi jednotlivými skupinami postihnutých sekundárnymi účinkami samotných vakcín,
Ja nechcem byť odborník na všetko a na vakcíny už vôbec nie, čiže očakávam finálnu správu, ktorá by mala prísť na začiatku jesene. Čiže pán Kotlár hovoril znovu o nejakej škodlivosti vakcín napriek tej správe Savky? Viete, tajná správa je preto tajná, že o nej nemôžeme hovoriť. Rád by som. No, týka sa to zdravia verejnosti, takže vláda by o tom mala práve že asi proaktívne aktívne. Isté, že, ale je to v oblasti ešte stále nejakého skúmania a navyše tí, čo už niečo absolvovali, tak už v zásade to nemajú šancu inak ovplyvniť, ale ak je raz niečo v utajenom režime, ja som povinný to rešpektovať bez ohľadu na to, aká veľká je vaša zvedavosť, pán Bez redaktor. toho, aby ste mi teda povedali, o čom to bolo, zastaví vláda na základe týchto informácií očkovanie mRNA vakcínami? Neviem na túto otázku odpovedať. Je to vylúčené? Či je to... Neviem, aká môže byť reakcia, aké budú odporúčané kritéria, aké budú odporúčané opatrenia. Viete veľmi dobre, že nesnažím sa byť odborník na všetko a tu rozhodne sa odborníkom necítim. Príde vám vhodné? Navyše, viete, ako som vždy o sebe hovoril, že ja som militantný vaxer, jak je nejaká vakcína, ja okamžite proti chrípke, proti čomukoľvek, proti hlúposti, hneď sa dám zaočkovať. Príde vám vhodné, že teda na poste spolumocnenca naďalej ostáva človek, ktorý je už aj trestne stíhaný pre podozrenie? Ja si myslím, že to je jedna z vecí, pre ktoré jeho nepohodlné názory sa snaží niekto reagovať a tuto som tiež došokovaný postupom orgánov činných v trestnom konaní, pretože ak by merali rovnakým metrom, tak celá opozícia by mala byť už obvinená pri falošných a tých správach. Jaká je presne definícia trestného činu? Poplašnej správy. Šírenie poplašnej správy, to by vlastne pri tomto kritérii, ktorý bol obvinený pán Kotlár, asi celá opozícia by musela byť obvinená. Ak by sme to mali merať rovnakým metrom. Ak bude tam právoplatné rozhodnutie, skončí? Že šíri poplašnú správy? Skúšate na mňa hypotetické otázky? Viete, že to nemá význam. Kde je tá hranica? Že pokiaľ ste... Určite si myslím, že v tomto prípade opätovne urobili nadprácu orgány činné v trestnom konaní a zbytočnú. Ďakujeme. Dobrý, Hopková 360, dobre. Ja musím odlietať. Tak tu ste posledná pani kolegyňa? Áno, Dobre. Tak dobre, vy dvaja, dobre, lebo ja musím ísť už, lebo mám služobnú cestu. Mestský súd Bratislava odmietol obžalobu na Jana Čurilu a policajtov okolo neho a vrátil vec krajskému prokurátorovi. Ako na to reagujete? Reagujem takými dvoma správami, jedna zlá, jedna dobrá. Jedna zlá správa hovorí o tom, že máme dramatický rozdiel opäť v meraní, čo to znamená, keď je niekto zaujatý. Ak som porozumel, bolo to preto, že nemali dobré vzťahy. Viete, v prípade napríklad tu Davida Lindnera, pani súdkyňa, partnerka pani Todovej Záleská, hovorila o súdcoch, že sú svine a majú neviem čo všetko urobiť. Tu súd nevyhodnotil, že je to zaujaté nepriateľstvo. A v tomto prípade áno. Čiže toto sú dva, ale že brutálne kilometre z pohľadu na to, čo je a nie je zaujatý. Ja súhlasím s pánom sudcom Hajdukom, a kto to má byť zaujatie, potom nech to platí, ale pre všetky spisy. V tom prípade by vlastne skončili všetky vyšetrovania, ktoré momentálne sú vedené, pretože každé sa tak dá kvalifikovať. Čiže to je veľká nadpráca, veľká pomoc. Na druhej strane zase pochválim, že jednoznačne pán sudca konštatoval, že to nie je vymyslená trestná činnosť, ako sa nám to snažili ponúkať priatelia, ktorí ich pustili z väzby. To znamená, potvrdil to, že v tomto prípade ide o trestnú činnosť, len ju vyšetroval zaujatý policajt, to znamená, bude treba niektoré pravdepodobné úkony zopakovať. Ak je to tak, ja som to nečítal celé, čiže neviem to rozhodnutie úplne, ale v každom prípade platí, že dobrá správa pre Čurilovcov to určite nie je, pretože kvalifikovali, že ten dôvod na stíhanie tam jednoznačne je. Čo ste sa predtým snažili deklarovať viacerí, že to nie je dôvod na stíhanie, tak v tomto prípade sa najmä denník N a najmä denník SME dozvedeli veľmi nepríjemnú pravdu. Potom pán Tibor Gašpar sa v kauze Očistec postaví pred súd, keďže tiež to najnovšie rozhodnutie Najvyššieho súdu je, že odmietol sťažnosť proti prijatiu obžaloby. Reakcia na to? Čo na to hovoríte? No, že sa ukáže čoskoro pravda, pretože Tibor Gašpar tam má jedinú vec, ktorá je na diskusiu, a to je v zásade to, že mal niekomu vybaviť, že išiel niekto bez kontroly cez vratnicu, čo všetci vidíme, že je veľmi zásadný čin. Všetky ostatné veci boli nepriame, tam neexistoval žiadny priamy svedok, len sa snažili povedať, že myslíme si, že by mal o tom vedieť pán Gašpar, myslíme si, že by z toho mal mať nejaký prospech pán Gašpar. No tak to sú samozrejme veci, za ktoré sa nechodí nielen na 10 mesiacov do väzby, a hlavne sú smiešné, všetci vieme, že sú tam zapojení vlastne známi notorickí klamúci kajúcnici, čiže myslím, že je najvyšší čas, aby sa v tejto veci dobre rozhodlo, pretože v tomto prípade platí, ja som presvedčený, že Tibor Gašpar je absolútne nevinný. Vy ste dlhodobým kritikom špecializovaného trestného súdu. Budete veriť v spravodlivý proces? Toho sa bojím. No. Ja to už nechcem to nazvať ako za predpojatosť,
Ale nepustenie z väzby napríklad teraz Daniela Bombica je takisto škandalózne. To je vo veciach, kde sa udeľujú podmienky, strach súdcov z toho, čo napíše denník N alebo denník SME, ak má byť prítomný pri rozhodovaní, to je neuveriteľné. Bez zdôvodnenia, že aký je dôvod na trvanie väzby. To je pohrdanie základnými ústavnými princípmi, je to neakceptovateľné. A vážne, ja mám proste problém, že za posledné 4 alebo 5 rokov ten špecializovaný trestný súd naozaj absolútne sa minul tým dôvodom, ktoré tu mal byť a mal vyšetrovať niečo závažné. Takto sa ukazuje, že tie veci končia buď oslobodením, alebo vyhlásením ústavného súdu o nezákonnosti. Myslím, že zásadný problém je v tomto prípade. A vidíte, nechystá sa svoje veci napraviť. No ale budeme to podrobne monitorovať. Určite budeme pozerať, ako budú pripúšťať jednotlivé dôkazy aj zo strany obhajoby, lebo najväčšou zbraňou napríklad pani Záleskej bolo, že zásadne nepripúšťala žiadne dôkazy obhajoby, aby teda už tak dostatočne slabé popísané obvinenie prežilo, pretože keby tie dôkazy z druhej strany prišli, tak to rozbije vlastne na kašu každú takúto obžalobu. Tá moja otázka smerovala k tomu, či budete akceptovať akékoľvek rozhodnutie, či už by bolo v prospech, Pani rektorka, áno, veď ja som človek, ktorý tiež má vzdelanie právnickej fakulty, čiže ja musím akceptovať, ale to neznamená, že nemôžem komentovať ako politik a to rovnako neznamená, že ako politik sa nemôžem vyjadrovať niektorým postupom, ktoré sú mimo. Viete, ja som bol súčasťou zákonodárneho zboru, keď bol prijatý trestný zákon a trestný poriadok pred viac ako 20 rokmi. Neviem, či je veľa činných politikov s právnickým vzdelaním, ktorí ešte stále sú činní. A preto si môžem dovoliť autentický výklad, čo zákonodarca mal na mysli. A rozhodne nemal na mysli tento typ rozhodnutí o väzbe, ako predviedol špecializovaný trestný súd. Rozhodne to zákonodarca nemal na mysli. Čiže jednoznačne môžem konštatovať, že pani sudkyňa išla proti duchu zákona ako ten, ktorý na tom zákone pracoval ešte vtedy ako poslanec Národnej rady a predseda výboru pre obranu a bezpečnosť. V prípade, že Tibora Gašpara odsúdili, a teda by súd povedal, že bol súčasťou zločineckej skupiny, ospravedlníte sa v Smere za to, že ste mali takého človeka na kandidátu? Rozhodne nie. Pretože viete, pani redaktorka, tu ešte popri tom, že som presvedčený, že je nevinný a teda, že súd nemôže rozhodnúť o vine niekoho, kto naozaj nevinný, som zhodou okolností bol aj ministrom vnútra. A už len začiatok tej vety, ktorej začína obžaloba ohľadne tej zločineckej skupiny, je, že akým spôsobom ho mal do funkcie dosadiť Norbert Bodor. A keď si pozriete len články v SME z roku 2012, alebo ktorýkoľvek iného denníka, zistíte, ako to presne bolo. Totižto noviny sa vtedy veľmi venovali, kto bude nový predseda, teda prezident policajného zboru. A presne tam bolo popísané, kto bol prvá voľba, ktorú ako minister vnútra som navrhoval, a kto bol druhá a prečo bola druhá voľba Tibor Gašpar. A nikde tam nefiguruje Norbert Bodor. A už nie je žiadna konšpirácia o tom, že by mali sebe západu jedno druhému pomáhať. Čiže už z tohto princípu je tá obžaloba absolútne nesprávna, preto sa o výsledok vôbec neobávam. Ďakujem. Čiže by ste stáli za Tiborom Pani redaktorka, Áno, poprosím. určite za Tiborom Gašparom by som stál, pretože viem, aký bol prezident, viem, že iný, napríklad nejaký Hamran, fakt, to sa, viete, platí, že mu nesieha počlenky, no tak ono by ho najprv spod tej podrážky muselo byť vidieť, aby mu mohol čľať podsienky. Výsledky, ktoré mal Tibor Gašpar, keď si pozriete štatisticky, zásadný pokles kriminality, tej drobnej, tej dennej, krádeži, lúpeži, krádeži vozidiel a všetkých ostatných vecí. A navyše Tibor Gašpar je jediný policajný prezident, za ktorého sa naozaj odstíhali ministri. Na to nezabúdajte. A aj odsúdili. Žiadny iný, okrem teda, ktorí začali polovať na ministrov, som bol jediný teda, ktorý bol ale nakoniec aj so spravedlnením predchádzajúcej vlády, že som bol nezákonne stíhaný. Ale ak sa hovoríte o veľkých, viete, taký družstevník Hlina. Vždy hovorí o tom, že Jablčkár, traja ministri boli obvinení počas Tibora Gašpara. Z toho dvaja si svoj trest aj odpíkali. Čiže ak niekto chce niečo porovnávať, mal by nás začať študovať. Ale áno, naša opozícia má problém s čítaním a s čítaním s porozumením. Prepáčte, už atakujem tu mikrofón. A v prípade Tibora Gašpara to boli najlepšie výsledky. Ďakujem veľmi pekne. Posledná z mojej strany. Ešte kolega sa chcel pýtať, pani kolegyňa, uletí mi lietadlo a v Bruseli sa môžem vyhovoriť na vás? Môžete. Ešte otázka poslaná pána Lindnera, že ak by bola ponuka, aby ste sa stali generálnym prokurátorom, prijali by ste ju? Ja už som to opakovane komunikoval.
Ja nemám vôbec mocenské ambície a už vôbec nie funkciu generálneho prokurátora. To je prvá vec. Samozrejme, na druhej strane si uvedomujem, že aktuálne by som určite spĺňal všetky predpoklady, pretože ja som rovnako vášnivý cyklista a venujem sa cyklistike pomerne vášnivo rovnako ako pán generálny prokurátor. Takže z tohto pohľadu áno, ale aby som nevtipkoval, nemám mocenské ambície. Keby som dostal ponuku byť generálnym prokurátorom, nikdy takúto ponuku nepríjmem, pretože som zažil 30 rokov v tomto prostredí a už nikdy sa do toho prostredia vrátiť nechcem.